Kľúčovanie je postup, ktorý na prvý pohľad pripomína čosi ako filmovú mágiu. V dnešnom tutoriáli si ukážeme, ako na to. Pri nakrúcaní scén, ktoré sú náročné na stavbu rozsiahlych, napríklad historických alebo futuristických dekorácií, alebo pri nakrúcaní videoklipov či pôsobivých reklám, je často nemožné, či prinajmenšom príliš drahé, vytvárať tieto špeciálne prostredia. V takom prípade sa dostáva k slovu moderná digitálna technika. Postavia sa iba jednoduché kulisy, v ktorých herci odohrajú svoje úlohy, a celý priestor sa potom do posledného detailu vymodeluje v počítači tak, ako to vidíme na záberoch. Obraz sa potom tzv. Kľúčovaním nanesie na pôvodnú jednoduchú dekoráciu. A takto potom vyzerá výsledok. V trikovej technike posledných 10 ročí sa pri vkladaní reálnych pozadí vo filmových trikových metódach udomácnili princípy z televíznej techniky známe ako chroma key. Chromatický kľúč pracuje na princípe oddelenia spektrálne jednofarebného pozadia v modrej alebo zelenej farbe. Farebné pozadie sa nahrádza iným, pohyblivým alebo statickým obrazom. Pre pozadie sa zámerne vyberajú spektrálne čisté farby, ktoré je možné elektronicky veľmi jednoducho oddeliť. Modrá aj zelená farba sú zvolené zámerne, lebo pleťové farby obsahujú len nízky podiel týchto tónov. Nemôže tak dôjsť k neželanému kľúčovaniu na ľudskú tvár. Rovnomernosť nasvetlenia trikovacej farebnej plochy by mala byť absolútne dokonalá. Modernejšie softverové metódy už nie sú natoľko citlivé na rovnomernosť nasvetlenia dekorácie, ale aj tak by sme tento fakt nemali podceňovať. Pre nasvetľovanie trikových plôch platí základné pravidlo. Rovnomerné osvetlenie, ktoré získame nasvetlením plochy niekoľkými plošnými svietidlami, zavesenými obvykle zhora. Intenzívne nasvietená triková plocha sa žiaľ stáva nepríjemným odrážačom spektrálne čistej trikovacej farby. Tento parazitný farebný odraz ovplyvňuje blízke objekty, ktoré preberajú neprimerané zafarbenie. Tento stav môžeme riešiť dvoma spôsobmi. Buď zväčšíme vzdialenosť figúr od trikového pozadia, alebo bielým kontúrovým a bočným svetlom znížime podiel neželaných farebných tónov na obrise postavy. Zväčšovanie vzdialenosti figúry od pozadia si vynúti konštrukciu väčšej trikovej plochy pri rovnakom záberovom uhle snímacej kamery a je často ekonomicky neúnosné. S úspechom ale môžeme použiť vyhladenie parazitného odrazu svetlom doplnkovej farby. Pri práci na zelenej ploche použijeme v obrysových svietidlách svetlejší purpurový filter. Modrá trikovacia plocha zase vyžaduje svetlo-žltý filter. Sčítavaním parazitného modrého a žltého svetla vznikne biele svetlo, ktoré neruší. Rovnako aj aditívnym sčítaním zeleného a purpurového svetla vznikne opäť biela farba. Často nám v praxi na kvalitné kľúčovanie postačí aj nasvetlenie obrysu čistým bielým svetlom. Do bohatej histórie Ázie patria aj bojové umenia. Mnohí bojovníci vo filmoch s takouto tematikou majú nadprirodzené schopnosti. Šermiarsky súboj nad vodnou hladinou preto nie je žiadnou zvláštnosťou. Tvorcovia takýchto filmov však museli vyriešiť viacero technických problémov. Podstatou je veľký ateliér v zelenej kľúčovacej farbe a systém lána kladiek, pomocou ktorých môžu byť herci vedení na svojich vzdušných dráhach. Takáto bojová choreografia si vyžaduje dôkladný nácvik.
Na zelené pozadie sa potom v strižni vkľučujú zábery krajiny, nasnímané z potrebných uhlov a scéna môže vyzerať naozaj realisticky. Ako vyzerá podrobný kompozičný postup? Kamerou zarámujeme plnú trikovú kľúčovaciu plochu a do záberu vkomponujeme náhradný objekt či figuranta, ktorý poslúži na dôkladné nastavenie kľúčovania. Oblečenie náhradníka by malo byť rovnaké, aké bude mať v obraze skutočný interpret. Nemalo by v žiadnom prípade obsahovať modrú či zelenú farbu. Svetlo na figuranta zatiaľ nezapneme, ponecháme ho ako čiernu siluetu. Kameru vykorigujeme manuálnou clonou tak, aby zelená farba nasvetleného pozadia bola podľa osciloskopu v úrovni 75%. Ak nemáme osciloskop, stiahneme si záber z kamery do notebooku ako snímok a ten premeriame vo Photoshope pomocou tzv. Kvapátka. Úrovne základných primárnych farieb RGB pri 8-bitových systémoch by mali ukazovať tieto alebo blízke hodnoty. R 0, G 190, B 0. Tolerancia 20 až 30 je takmer v norme. Keď je triková plocha rovnomerná, rozsvietime obrysové svetlá na figúre a nastavíme ich správnu intenzitu tak, aby došlo k vyhladeniu farebného parazitného zafarbenia. Teraz už môžeme zaviesť hlavné aj doplnkové osvetlenie na figúre. Clonou ani inými nastavovacími prvkami kamery však nehýbeme a v zhode so smerom svetla na budúcom vloženom pozadí sa snažíme nasadiť hlavné i doplnkové svetlo z rovnakého smeru, ako svieti na obraze vkladaného pozadia. Ak na pozadí, napríklad na fotografii, svieti slnko zľava, je priam nutné umiestniť zľava aj zdroj hlavného svetla na figúru. Musíme presne dodržať smerovanie a výšku svetelného zdroja použitého ako hlavné svetlo. Zároveň však musíme dodržať veľmi dôležitú podmienku. Hlavné svetlo musí byť nasadené z boku a nesmie svietiť na trikové pozadie. Vznikol by totiž tieň a dokonalo nasvietené pozadie by sme si tonálne zničili. Doplnkové svetlo na tvári nasadzujeme tiež ako mäkké svetlo radšej zhora, aby sa tieň figúry premietol na podlahu. Ak to nie je možné, snažíme sa doplnkové svetlo nasadiť ako predné svetlo pomerne nízkej intenzity, ale blízko od figúry, aby sa na pozadí vďaka úbytku osvetlenia prejavil jeho vplyv iba celkom nepatrne. Intenzitu osvetlenia obidvoch svetelných zdrojov musíme udržať v správnej expozičnej hodnote iba zmenou parametrov hlavného a doplnkového osvetlenia, najčastejšie pomocou stmievačov. Pamätajme si, množstvo expozície, teda hlavné a doplnkové svetlo na figúre, určuje v praxi kameraman so osvetľovačom pri svetelnom pulte. Dekorácie virtuálnych štúdií vyzerajú veľmi zaujímavo, ale moderátori sedia v skutočnosti v prázdnych zelených alebo modrých miestnostiach a virtuálne prostredia sa pridávajú až v strihacom zariadení. Na záberoch z nakrúcania filmu Minority Report vidíme prácu v ateliéri s použitím modrej kľúčovacej farby. Tom Cruise absolvuje krkolomnú naháňačku a vzdušný súboj. Všetko však v bezpečí ateliéru, istený lanami. Modré pozadie pripomína budúcu scénu iba v základných rysoch. Ale výsledok vyzerá po vymodelovaní virtuálneho prostredia úplne realisticky. Steven Spielberg patrí k špičkovým svetovým režisérom a metódu kľúčovania použil už v mnohých svojich filmoch. Aké sú ostatné obmedzenia tejto trikovej metódy a úskalia, ktoré často aj skúsení tvorcovia podceňujú? V prvom rade treba dbať na dôsledný výber kostýmov, rekvizít, ale aj účesov.
Pri kľúčovacom spôsobe snímania treba zohľadniť aj pôsobenie perspektívy pozadia a tomu prispôsobiť voľbu ohniskovej vzdialenosti pri snímaní popredia.